Čaute, vítajte pri ďalšom videu. Dnes to hru menom Inside, čo je ďalšia hororová hra podobná Slendermanovi. Asi ste si všimli, že to mám dosť divné rozlíšenie. Musím to hrať na najmenšom rozlíšení, pretože mi to dosť laguje, neviem prečo, čo je s tým. A nevadí, neviem hrať. There's no way out. Muhahahahaha. Na začiatok celkom dobre. Ešte jedna vec, ak by mal niekto sa len si túto hru stiahnuť, tak dole v popisku máte link, odkiaľ si môžete stiahnuť a zahrať. Má niečo cez 12 alebo 17 mega, takže to je celkom malá hra, ale dobre sa dá pri nej vyblázniť. Alebo vystresovať. Neviem, kde by sme mali ísť, stadiaľ to. Fúhú, to je červená svetlá. Tu majú vodopád krvi. Čo je za ním? Aaaaah! Wow! Vidíte si tam tú hlavu? Lebo ja som mu tam teda videl. Fú, ideme sa tam pozrieť. Ježiš, tam je nejaká hlava. Wow. Čo to je? Ja sa teda bojím. Ideme hore, poďme hore, ideme hore. Už tam je... A je to tam ešte stále. Ježiš, ty lagy. No, tu mám nejaké krvavé stopy. Asi poďme za nimi, budeme ich nasledovať. A ideme za nimi. Čo tu nájdeme? Ja sa bojím. Krabica. To znamená, že luxus. Veľká izba a iba krabica. Taká bezdomovecká posteľ. No nevadí, tu nič nie, ideme von. Okno. Nemoc veľký luxus. Tu je posteľ. Nie, to sú dvere. Stôl dokonca. Som nepovedal. Ďalšia škatula. Miestnosť. Tu je to škatula, to je asi najmiesto posteľu, alebo čo? No nevadí. Ďalšia škatula. Škatula nepotrebujeme. Bože, to čo bolo? Videli ste to? Fúha. Jojoj. Je to tam, ešte tam stále je. No ty vole. Čo teraz? Má tam ísť? Zabije ma to? Neviem. Ja sa bojím, je to tam ešte. Je to tam, poďme preč, ideme preč. Tu neostaneme. Niekde mám ísť, asi poviem dozadu. Tu vyzerá ako tvar. No, nevadí. Ja som mám vonú fantáziu. Lampy svietia. Teda ja svietim. Ďalšie, čo to je? To je nejaké divné. Asi keď sa otočím, to čo za mnou bude. Fú, to mi odľahlo teda. Fakt mi odľahlo. Kebyže tam niečo za mnou je, tak by som zase to vážne pokaď od logati. Wow! Shit! Motherfucker! Fú! Tak to bol teda brutál. To ma sa vážne zlákol teraz. No! Dobre, paráda. Čo teraz? Ja si musíme prejsť cez nich. Aj svine! Ako ste ma naplašili. Toto sa veru nerobí. Jaj bože. Čo je? Ešte hore? To je nejaký kostol. No hore sa už nedá ísť. Dá. Dobre. Som si myslel, že táto hra bude niečo lepšie, ale vidím, že to je ďalší brutál. Tak tu vidíte nejaké hovno. Pána! Joj! Toto vážne je nejaké divné. 12 megabajtová hra a zlákol som to už po dvakrát. Toto je čo? Človek stenutý z kože alebo z čoho? Počkajte. Dobre, konec porna. Tará, toto je dačo? Konečne posteľ, môžem sa vyspať. VIP. Odkiaľ svieti to svetlo? wzdłuż ściany. Nejaké podivné, no nevadí. Ďalší chlapík, čo leží na, tu je to čo, BIM, napísané v tej krvi, netuším, nevadí. Posteľ, nič, krabica, nič. Ďalšia posteľ s krabicou, zemoček v tých krabiciach. Tu ďalšia posteľ s krabicou. Bože, bože, no. Posteľ s krabicou. Nemám ho dať tú krabicu? Skúsim to. Nie, nie je to. Nevadí. No, choď von. Ježiš. Na veľmi veľkú citlivosť na myši, tak divno sa mi chodí. To som prešiel, to som tuším, že bol už. Počujem hlasy. Ovo sa mi to len zdá. Čo to niečo určite na 100% vyletí. Malá viditeľnosť, čo nie je veľmi dobré. Poďme ešte hore. No, Ježiši Mária, to čo ne... To ja nedomyslím túto hru, ani po schode nemôžem ísť hore. Nič nevidím dozadu. O, no dobre, vidím. Stôl a stoličky, krv, všade krv, stoličky. To mi než mohli s tým zakoriť krbe, kebyže to nejaký. Wow! Shit! Á, bože! Toto nemôžem nalakať. To nerobí dobre na srdce. Posteľ, nič. A myslím, že... Ale tam je nejaké domovná zapichnutý, videli ste? Ešte aj tie hry tichčím. To je olympijská kopia, s tým hádžu na olympijských hrách. Podľa všetkého. Čo on to chcel? Aha, že v tejto hre si myslím, že títo čo tu výbehu, tieto strašidlá nie sú za účelom zabitiam, ale len na strašenie, takže môžeme v pohode hrať. Následky to bude mať asi len také, že budeme nejako vystrašení z toho. Tuto tiež nič. Oh shit! Zase som to naplašil. No paráda. No mi vlasy stoja od toho. Teraz keď ja som prišiel. Kde boli tie schody? Neviete? Tam sa mi zdalo, že niečo bolo. Nie, nebolo. Kde sú tie vymrdané schody? Aha. Nejaké flašky a barely. Vyzerá to, že sú to obrovské baterky, ale asi to je kanister benzínu. Čo s tým? No asi nič. Poďme preč, bojím sa. Ideme preč. Ideme ešte po schodoch hore, som zvedavý, čo nás tam na nás čaká. Vyzerá to strašidelne. Zase, ježiš, toto je bagnutá hra teda, ale fakt. Musím skákať po tých schodoch, toto čo je toto hore? Toto nejako nedomysleli, veru. Už hore nemôžem ísť. A to je podľa nedomyslené, čo mám urobiť? To neprejdem. Táto hra nie je asi nejaká na levely, to len dačo také mini. Behneme ešte úplne dole, a keď tam nič nebude, tak ešte uvidím. No dobre. No, skoč tam. Tuto sme boli. Skočím do oči, sa zabijem. Fiu! Toto čo je? Tak z tohto som teda nezlakol. Toto mi nič nespravilo, to prežijem. To nie je také hrozné. Tu už som bol. Ja jeszcze omrknąć ten do luksów czerwone svetla. Fiu! Olimpijski oszczep. To mi pripada jako nejaký ako sa to volá, hotel, izby a pred nimi ľudia zapichnutí, je to normálne. Krabica. Krabica s postelou. Čisto krabica. Tie postele sú nejaké tiež bagnuté. Ale čo by som chcel, 12 MB hra. No dobre, pre dnes s týmto končím. Ďakujem, ak ste toto video pozreli. Stojí za to si túto hru zahrať, je to vážne sranda. Je to malá hra, nemá veľa, ale dá sa pre nej dobre zabaviť. Tak ako ja. Skoro som to pokadil. Takže ešte raz ďakujem za pozretie, dúfam, že mi zanecháte like, koment a možno že aj odber, ak sa vám veľmi páčia moje videá. Ak nie, tak nič. Ďakujem vám, čaute.